Ahoj, toto bude asi najroztomilejšie video, lebo sa pôjdeme pozrieť na Buddyho šteniatka. Pre ráno vstávame asi o 6:30 a preto ten jeho otrávený rozespätý pohľad. Potom, čo sme sa konečne vyšišmali z postele, nasledovalo vyvenčenie a raňajky. A ešte sa postaram o moje ostatné zvieratá. A popolievam kvety. A potom sme sa už naložili do auta a šli sme za šteniatkami. Tešíš sa za šteniatkami? A tu už sme konečne uvideli malých krpcov. A kým sme sa vítali so šteniatkami, tak sa Buddy zvítal s ostatnými kojkrami. Šteniatok je 5, 3 chlapčekovia a 2 dievčatká. A nie je nič roztomilejšie ako šteniatkovské bitky. Šteniatkám sme donesli rôzne hračky, ako napríklad motúze alebo aj pískacie hračúky. A keď som videla tento roztomilý kukuč, tak som si musela začať opakovať, že mi 2 kojkre bohato stačia. Šteniatka majú mesiac a pár dní a narodili sa 6.7. Keď uvideli Buddyho, tak hneď vedeli, že je to ich otec. Rodičia šteniatok sú Buddy od Podhradského rybníka a Kiliška v papieroch Pamela Burskinový Zakatek. Dúfam, že to hovorím správne. Pri výbere šteniatka treba dávať veľký pozor na chovateľa, lebo od toho záleží aj povaha šteniatka a jeho zdravie. Lebo čo dá chovateľ alebo chovateľka šteniatkám v prvých 2 mesiacoch života, tak im nikto už nenahradí a ani nikdy nezoberie. Šteniatka sú ešte veľmi malinké a preto väčšinu našej návštevy prespali. K šteniatkám si treba brať oblečenie, ktoré nevadí, ak sa zničí. Ako aj tu si niekto povedal, že moja topánka je najlepšia hračka. Toto je Drive, narodila sa prvá a vlastne je to Buddyho úplne prvé narodené šteniatko. A volá sa Drive preto, lebo sa narodila v aute po ceste k veterinárovi. Pokúšali sme sa im spraviť spoločnú rodinnú fotku, ale moc sa im nechcelo pózovať. Šteniatka dostali na jedenie mäso. A už viem, prečo som s Buddym tak pilovala seba kontrolu. Aby im to nezjedol, ako neskôr im to pomohla dojesť ich matka. A tu už následovala Buddyho najobľúbenejšia činnosť mojkanie sa. Pískacích hračiek sa najprv báli, ale potom nabrali odvahu a začali sa s nimi hrať. Šteniatka sa volajú Fenky, Drive a Dayquiri a psíkovia Dexter, Da Vinci Leonardo a De Funès Luis. A teraz už nasledovala najťažšia časť, rozlúčenie sa s kojkrami, aj s dospelými, aj so šteniatkami. Ľúbia sa ti šteniatka? Tak už sme dopozerali šteniatka, už odchádzame. A potom sme sa ešte zastavili pri jazere, aby sa Buddy prebehol
pred cestou a osviežil. Buddy mu začal šíbať z vody a veľmi chcel, aby som ho naháňala. Jo, krásny si, vieš čo? Zaprasený asi všade. Dúfam, že sa ti vlog z návštevy Buddyho šteniatok páčil. Ak áno, tak budeme rada buď za like, odber, komentár alebo zdieľanie a vidíme sa niekedy najbližšie. Ahoj!